Vítam vás v obci Pohranice, vzdialené iba 10 minút od mesta Nitry, kde mám pre vás prichystaný tento krásny pozemok na predaj. Pozemok má šírku 13 metrov a je vhodný na výstavbu rodinných domov. Momentálne všetky inžinierske siete sú na dosah. Celková rozloha je 658 metrov štvorcových a za mnou sa nachádza aj malý potôčik. Obec nám vydala kladné stanovisko a preto, ak splníte všetky náležitosti, tak na tomto pozemku viete stavať rodinný domček. Neďaleko hore máte ešte vinohrady, no a touto stranou sa pozeráte priamo na zobor. Ak vás moja ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať a rád vám ho prídem ukázať osobne. Majte sa pekne.